Počúvate Fan Rádio v podcastoch. Ja som mal takto kamarátky hádzanárky na vysokej škole, s ktorými som sa dal dokopy, neviem akým spôsobom. Je, ale a tam si si obľúbil to, ten ale svoj to bol, spôsob. To, oni vyzerali, ako krehké kvetinky, ale pozor, potom si zrazu dali dolu tričko, alebo niečo. Zhasnem svetlo? A také... Tedy sa Trulíkovi zapáčilo, že ho bijú pri tom. Ale dievčatá dorypané, modriny. Dorypané. Modriny. Ale za to, keď ti dala facku, tak si prilopila ruku na lice. Ty si bol ticho. Od mozku. A Trulík len vošiel, dosť mi hovorí, áno, áno, bol som zlý. No to je taký pekný príbeh, a on povede, dievčatá dorypané. Dorypaj ma. Fanoušik. Športuj a tipuj s najlepšími. Športu zdar. Nazdar. Tak športu zdar, priaznivci a fanúšikovia športu, pretože opäť je tu zostava v plnej paráde. Paráde. A môžem začať opäť z ľava povedz do prava. Moje meno je Andrej. Ahojte, Stano. Junior. Ja som Marcel, ahoj. Ahoj, a to je moje meno Truhlík. Tvoje meno je Truhlík? Áno. OK, pekné. No, a ja môžem povedať, že na úvod chcem povedať nejaké mená. Vyber si šport najprv. Nevyberiem si šport, poviem mená. Tri. Áno, tak skús. Ema Kapustová, Viktória Chladoňová a Renáta Jamrichová. Tri mladé baby, ktoré robia zábavu, show pre slovenských fanúšikov. No počkaj, tak v inej oblasti. Začneme tou najväčšou hviezdou. Dobre, čiže poď. Renáta Jamrichová, super bomba vyhrať Australian Open. Ja sa tak strašne teším. Od začiatku Australian Open som jej držal palce, sledoval každý zápas, ona to celé vyhrala, dokonca sa už oficiálne stala juniorskou svetovou jednotkou, takže klobúk dole pre touto 16-ročnou Slovenkou. To je bomba, tak hádam opäť, aspoň malilinky nádych zažije slovenský tenis, ktorý momentálne naozaj je na ventilácii, musíme povedať, aj keď ako, samozrejme, že všetci tí, ktorí hrajú za Slovensko, sa veľmi snažia, ale... Tak ja vrátil sa Martin Kližan, neviem, či teda vieš. Nie. Začala hrať znova normálne. Áno, áno, áno. Tá ventilácia, neviem, či si to správne pomenoval, ale... No, okej, okay, no tak Martin Kližan. Martin Kližan super, ale povedzme si zase úplne otvorene, že Martin Kližan, kde je v ratingu ATP? No teraz podľa mňa... Teraz je niekde veľmi nízko. Ďaleko, lebo však nehral 2 roky. Áno, áno. Ale teda vrátil sa... Držme mu palce, no. Ale slovenský tenis je tam, kde je. My nemáme hráča v stovke v podstate. Nemáme. Tak. No, tak. No, ale mne sa strašne páči, že táto mladá baba, ona išla ako nasadená jednotka. Nie len, že išla ako nasadená jednotka, ale potvrdila to, že je jednotka. To je podľa mňa ešte väčší úspech, ako len tak vyhrať. No ale išla v prvom rade obhajiť titul v Dubli, teda vo štvorhre, čo sa jej úplne nepodarilo, tak si povedala, že čo, vyhrám single, tak vyhrala celý Australian Open. Bravo, akože bravo. A okrem toho veľmi sympatická baba, videl som nejaké rozhovory, aj fotky, aj vizuálne. Aj to, že hrala na dvorci, kde bol Federer, že ju to tak dostalo, že to nie je len o tom, že bum bum a ideme dole z dvorca, ale to aj tak vnímala celé. Veľmi sympatické, sympatický výkon aj všetko okolo nej zatiaľ. Ale aká je pravdepodobnosť, že sa teda z tohto postu juniorskej svetovej jednotky aj uplatní v ženskom tenise. Pozri sa, tak Marcel to spomínal, Kližan sa vrátil, takže jej môže dať skúsenosti. No, ak sa nemýlim, Martin Kližan tiež vyhral juniorský Grand Slam. Tak, áno, áno, štyroch máme. No, dokopy už máme štyroch a nie každému sa podarí presadiť aj v tom profesionálnom. No, dospelom tenise, ale tak je lepšie, že vyhral, ako keby bola tretia. Hej, zase to si povedal, že my budeme fandiť aspoň je to, takto. Počúvajte, je to trnavská rodáčka, o rok staršia od môjho mladšieho syna. To je neuveriteľné. Mohol si byť na Australian Open. Mohol som byť na Australian Open, vidíš, Adam, čo robíme zle. Ja keď som bol v tvojom veku, Gagarin letel do kozmu. Ty čo si dokázal, áno. No, dobre, to druhé meno bolo Viktória Chladoňová. Ak vám to nič nehovorí, tak teraz prichádza moja chvíľa. Cyklisti, je to cyklistka. Mladá cyklistka, pretože ešte súťaží ako juniorka. Ale táto mladá cyklistka už bola túto sezónu trikrát druhá vo svetovom pohári v cyklokrose, čo nie je málo. A tentokrát naposledy sa dostala na prvé miesto, čiže vyhrala vo svetovom pohári, patrí medzi top favoritov na majstrovstvách sveta. A to som už hovoril, spomínal.
to meno. Áno, Viktória Chladoňová, akože pre mňa je to absolútna bomba v cyklistike, lebo čo sa naučíš v cyklokrose, nezabudneš na ceste. A... Daj si čaj. Áno, tak Peter Sagan je dôkazom. Daj si čaj, Stanko. Nájde teraz. Lebo vyzerá to na dlho. Epopeja o cyklistike? Áno. Odisea. Nebojte sa, k cyklistike sa vrátime. A ešte máš jedno meno. No a Ema Kapustová, to je zase domáce majstrovstvo Európy v biatlone. Síce súťaž menšieho rangu, ale dosiahnu tretie miesto vo vytrvalostnej súťaži s nástrelom nula trestných chýb je úplne skvelé. A ja by som pridal ešte jedno meno, už som ho tiež tu spomínal a je to Adam Hagara. Adam Hagara. A ktorý získal striebro na olympiáde v Koreji. To je mladých. Máme ich tam ďalej, máme ich tam viac, ale ak, aktuálne, lebo to už sme preberali v tých podcastoch. Ale ak hovoríme o mladých športovcoch, tak chlapci, ešte je tu jeden slovenský hokejista, ktorý sa stal najproduktívnejším obrancom v kategórii U17 v histórii švédskej juniorky. Zaznamenal 31 bodov, 4 góly, 27 asistencií v 35 zápasoch za Örebro a za sebou nechal Erika Brännströma, ktorý hrá v Ottawa Senators, alebo hviezdného Viktora Hedmana z Tampa Bay Lightning, čo je naozaj veľké meno, volá sa Luka Radivojevič. A videli sme aj na U20. No a to, ako sa hovorí, Švéd nevidel. No, tak... jablko nepadá ďaleko z Trenčína. Tak, ale keď sa ešte vrátime, prepáč, k zimným olympijským hrám mládeže v Južnej Koreji, tak okrem Hagaru, ktorý získal striebro, máme dvoch bronzových medailistov, to je biatlonista Markus Sklenárik a lyžiar Andrej Barnáš. Presne tak. Takže dokopy tri medailistov to potrebuje. Týmto mladým to ide, to je úplne super, že máme tu budúcu, možno aj nejakú základňu, ja verím, že tentokrát to vyjde. Ja sa teším, a to ešte nie je ministerstvo športu. Áno. A to fungujú iba zväzy. Ono si to spätne vezme tieto úspechy. Alebo rodičia. Lebo to bude spätne. No poď k cyklistike rýchlo, nech to máme za sebou. Nechcem ísť k cyklistike, ja chcem ísť k tým udalostiam tohto týždňa a to je pre mňa udalosť číslo jedna, je, že... Jürgen Klopp. Aha, jaže čau, Rič. Jürgen Klopp končí, no. A u vás doma sa muselo plakať. No, veru sa plakalo, už sa rozprávalo o tom, že kto by mohol byť jeho... A kto? Jeho no, Xavi, ten odchádza z Barcelony, no, sa len svičnú. Xavi Alonso. A počkaj, to je iný Xavi. To je Xavi Hernández. To je Xavi Hernández, ten je v Leverkusene, ten robí zázraky v Leverkusene, to je ten, myslíš to? Je... Ty myslíš toho, predpokladám. Áno, samozrejme. Toho Leverkusena. Z Leverkusenu neodíde, neexistuje. Leverkusenu ide tak, Leverkusenu sa dobre odchádza do Liverpoolu. Do Liverpoolu sa dobre odchádza aj z Barcelony, to je v poriadku. To je v poriadku, ale ja by som nešiel. Ten Leverkusen vyzerá fantasticky. Ja, akože, keď sme pri tom, ja len Barcelona, Villarreal 3-5, neskutočný zápas. A veľký sviatok. Tak ale samozrejme. Ten, že postup, akože ako išli góly a ako to celé bolo, neskutočné. No 2-2. Barcelona 40 rokov nedostala 5 gólov doma na Nou Campe od niekoho. A už to prišlo. Ale tak Barcelona má veľmi, veľmi zlú fazónu. Hej, to treba povedať. Halo, Villarreal. Ale je to tak, akože... Ja toto strašne mám rád, že hrá sa zápas v Michalovciach a Slovan prehrá. Tak ako keď je domáci tým, tak poďme, že tí domáci, nemusí povedať, že Michalovčani, ale domáci porazili, vieš. Áno, to je v poriadku. Ja hovorím, že Barcelona nedostala peťku, môže mať fazónu ako chce, Villarreal. Ale naozaj ten priebeh, treba ešte raz dôrazniť, že Barcelona prehrávala 0-2, otočila na 3-2. 3-2. A potom hrali na 3-3 a na 3-4 a 3-5 dostali v 97. a v 9. Ne, bolo tak, ale počuaj, a to bolo tak, že ja som nechcel znižiť výkon Villarrealu. Villarreal dal na 1-0, klasika, všetci sa tešia a všetci vedeli, že jasné, Barcelona to otočí a bude to 2-1, a tak aj bolo, ale nakoniec 3-5 je, že super. To bol veľký výkon, ja nechcel som to znižovať. Ešte sa vráťme k tomu Kloppovi, teda kto bude na hradách toho Kloppa, to vás zaujíma. No ten Xavi. Naozaj, toto je... Hovorí sa o tom. Na náhrada toho Xaviho barcelonského, to by mohol byť kto? Už som čítal, že Pep Guardiola by mohol teda... Myslíš? Ja už som čítal, že aj Tuchel z Bayernu by mohol ísť do Barcelony. Počúvajte, mne je ľúto. Počúvajte, mne je ľúto. Mne je ľúto toho Kejna. Vieš, prídeš do klubu, kde vieš, že za posledných 427 rokov proste máš titul nejaký. Nejaký pohár. A konečne tam príde Kane a vyzerá, že
historicky nebude možno poprvýkrát. No ten Kane je taký smoliar podľa mňa, taký neborák. Že on kde a on za tak... to najmenej môže. Však no, však áno, ale... Ten tam súka góly, ako sa patrí. A tak ešte není koniec sezóny. Ja viem, ale... Leverkusen sa ešte môže začať sýpať. Teraz napríklad myslím, že remizoval doma s Mönchengladbachom 0-0, takže môžu prísť séria zlých výsledkov a Bayern ako vždy tu sa prekusí na posledný presne zápas. Tak, že som sa vôbec nečudoval, keby celú sezónu nebol prvý a niekde v poslednom kole, posledným zápasom sa tam dostal. No. Aj to je jedna z možností. Pokojne, no poďme na cyklistiku. A toho Čavriča ešte si spomínal. Ja, no tak, nepustíme tam. Ja som spomínal Čavriča, ktorý je na odchode zo Slovanu. A vyzerá to tak, že už sa nachádza v Japonsku, kde absolvuje lekárskú prehliadku a za 2 milióny eur prestúpil do klubu Kashima Antlers z J1, teda z japonskej ligy. No ide o platené hosťovanie, plus tam je tá opcia na úplný prestup, takže nie je to, že úplne zaplatili iba 2 milióny. Ale teda stále čakáme my, fanúšikovia Slova, na tú náhradu, ktorá mala prísť z dňa na deň. No počkaj, a teraz povedzme si pravdu, nalejme si čistého vína. Po tom fantastickom a veľmi dôležitom neodkladnom zápase s ruským klubom, ktorý naozaj nemohlo sa s nikým iným zahrať, muselo sa zahrať s ruským klubom, tak skončili rokovania s Dynamom Kiev, kde bol na prestup jeden hráč, a skončila aj hromada, to znamená, skončili aj rokovania so Sláviou Praha. Tak bravo, tak to bol veľmi úspešný zápas. Bol, ale naozaj nemohlo sa hrať s Tureckým, so Steaua Bukurešť, nemohlo sa hrať s Olympiakos Pireus, muselo sa hrať s Rusmi. Tak hrali potom dva zápasy ešte aj s miestnymi. Teda... Včera vyhrali 1-4 a predtým 2-2. Nemážiš to víťazstvo? Víťazstvo si vážiš ako fanúšik, ale strategicky. Bravo. Bravo. Tak niekedy sa nepodarí, no ale v každom prípade včera ohlásili, že teda majú pripravenú náhradu za Čavriča, tak sme všetci v napätí a očakávali, to je super, že toto bude. Že budeme mať tému na ďalší podcast. Či to podcast bude ten polievka, ja som zvedal. Či preca len ten nekonečný polievka, či to preca. To už vychladol, ne? A to je sen bezdomovca, no. Nekonečný polievka. To by bolo také vyvrcholenie toho dlhodobého prestupu polievku do Slovanu. Už navždy. On už navždy bude prestupovať do Slovanu. Neustále bude prestupovať. No ten Čavrič mal tú ambiciu ísť do reprezentácie a neviem, že teda či z Japonska sa tam preca len nakoniec dopracuje. Je to škoda, ja som videl budúcnosť Alexandra úplne inak, ale no tak držme mu palce a... Držme mu palce, bol to dobrý hráčik a vďaka za neho. Ja sa vrátim ešte, bavili sme sa niekedy, že musíte mi pomôcť. A brankár Slovana, ktorý išiel do španielskej ligy. Greif a teraz vychytal nejaké Malurka pohárové veci. Áno, teraz sa dostal super, do dostavy, áno. Dubravka s Rodákom sa stretli ináč v zápase. A tentokrát Dubravka lepšie, pretože ten dal nulu a vďaka nemu postúpil Newcastle v pohári. Áno, 2-0 vyhrali. Ale teraz, keď rozprávaš o tom, že kto sa s kým stretne, tak vo štvrtok sa stretne Lionel Messi s Cristianom Ronaldom. Prípravný zápas. Inter Miami hrá v Saudskej Arábii. Prvý zápas prehrali z Al Hilal 3-4. Góly dával Luis Suárez a Lionel Messi. Cez to všetko prehrali a vo štvrtok ich teda čaká prípravný zápas proti Al Nasr aj s Kikom Ronaldom, takže... Lilo a Kiko. Lilo a Kiko, to bude fajn. Tak posledný krát sa zrejme stretnú. Opäť je to ako... To je jasné, že to je čisto peňažná finančná záležitosť. Kto píska? Holand? Či Haaland? Ešte kým prídeš k cyklistike, áno, ešte frajerov daj. Nie, ešte skočím na tie veci, skôr než tí frajeri budú, predsa skočím do tej cyklistiky, dôležité veci. Bora Hansgrohe, veľký tím, v ktorom bol aj Peťo Sagan, tak prezbrojil, že bude Red Bull Bora, a to už je veľká vec, pretože prvýkrát vstúpil taký veľký investor do cyklistiky, ktorý z toho chcú urobiť, ale že mega veľký tím. A rozhodli sa nakupovať a nakupujú tým spôsobom, no Primož Roglič, môj jeden z mojich miláčikov, Ježiš, už sused, je tam. Ale máte zahumienok spolu. No. Povedali o ďalších menách a to je Wout van Aert, hviezda opäť z Belgicka, a Remco Evenepoel, ďalšia hviezda. Čiže bazény a podlahy, hej? Čiže Red Bull vyzerá, že bude tlačiť veľkú pílu pred sebou a... A majú nejakých konkurentov? Nie. Nie. Akože... Ale no, vieš, aký je to na cirkulár? Jeden tupý zuba? No, presne to sa uvidí, že ako bude fungovať ten tím, lebo to je vždy asi najťažšie v cyklistike, odladiť ten zbytok tímu k tým tvojim lídrom. Keď máš príliš veľa lídrov, tak skape celý tím. Čiže
toto v cyklistike platí dvojnásobne. Ale už mi chýbali tie mená, že Remko a Primož, to už sú sa to blíži tá sezóna. Kedy začína sezóna cyklistická? Sezóna, by the way, budúci týždeň sú no. majstrovstvá sveta v cyklokrose. Tuto nedaleko Tábor, uh-huh. keby niekto chcel ísť do Čech sa pozrieť. Uh-huh. A bude tam aj môj miláčik Mathieu van der Poel, musím to... Môj obľúbený cyklista, ktorého meno si nepamätám. Nie, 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 lebo oni sú všetci fan a niečo. A niečo fon, ale tento zatiaľ vládne takým spôsobom. On snáď 10 krát vyhral preteky svetového pohára v cyklokrose. On je tak neohrozený a tak sa cíti silný, že... A ide aj Peter Sagan? Cyklokros podľa mňa nejde, pretože on teraz trénuje niekde... Niekde v horách sa mi zdal. Neviem, či nie je teraz v Amerike náhodou. Aha, okay, a on okay. teda pôjde na tú olympiádu? No, ako to je? Stále sa to nevie, že ako to bude. Že vraj divoká karta, nie? Na olympiáde divoká karta? To asi sa nedá. Ne, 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 ne. On sa musí prebojovať cez kvalifikácie. No tak na, to musíš zísiť na budúce, nám musíš dať vedieť, lebo sme v tom takým tam, nervózni. Ale, či ale ide, či sami, oni sami nevedia. Mne to tak, že nikdy nevyšli tie správy úplne kompletne, že ani plán a ani ako. No, to sa všetko uvidí. No ja, a teraz môžeš povedať tie tikety. Mám tu dvoch frajerov z toho jedného. Ja osobne nabídujem na frajera. Nie, dám ho až druhého. Dobre, ale, lebo ako druhého. Toto je akože klobúk dole pre týmto pánom. Začal frajer roka zatiaľ. Hej, sa nám pán, tak teda klobúk dole. Ale najprv frajer kombinácia futbal, hokej. Z toho vo futbale zvolil dva zápasy a výsledok a obaja dajú gól. Typoval, že zápasy skončia remizou s tým, že obaja dajú gól. A k tomu ešte natypoval NHL-ku a taktiež remízu. Ešte okrem toho tam mal jeden futbal, ale teda za vklad 5 eur vyhral 5400. Čo si? Wow. Okrem toho typoval remízu Seattle St. Louis, takže myslím, že tam aj Trto bojoval. To je bodoval, no. Toto natypovať remízu, to je... Ale to je ešte nič. To je nič. Teraz prichádza truhľadaj fanfáru. Typerská pecka. To len trúba. Chalán typoval 3 remízy. Dve z hádzanej a jednu z basketbalu. A čo? To nemyslíš vážne. Daj si 3 remízy, hej. Počkaj, aj 3 remízy, okej, okay, ale remízu v basketbale typovať, toto je... Ne. Remíza v basketbale, dokonca sú to nemecká liga muži, Göttingen, Rostock Seafalls. Rostock. Remíza 14 kurz. Vyšlo to, skončilo to 86-86. Čo si? Zápas hádzaná Nike Handball Extraliga, Bojnice Topolčany. Remíza 27-27. Nemyslíš vážne. Kurs 8 a ešte natypoval remízu v hádzanej, hádzana Moliga, Slavia, Praha, Kinžvart, kde to skončilo 20-20, takže tieto tri remízy, vklad 10 eur. Ako ti napadne sádiť na Kinžvart, Topolčany a Rostock? To je úplný Merlin, kamo. To je Gargamel. Čiže kurs... Kurs celkový neviem, ale teda vklad 10 eur, celková výhra 9300. Je masakrista. Za 3 zápasy, 3 remízy. 930 kurs, chlapci, 3 zápasy. Tu, takto zarábať týždenne. No, toto je naozaj science fiction. Dá sa trafiť remíza v basketbale? No dá, ale dobre, že ju trafíš ako solo, že si to skúsiš, ale že ešte trafíš s dvoma házenárskymi remízami, tak toto je... Toto by som naozaj chcel poznať tohto človeka. A ešte dáš na to 10 eur. A ešte 10 eur, keby som mal 50 centov, ale 10 eur. Tak to naozaj, klobúk dole. No. Mne sa páčil ten gól na hádzanej, kde Francúzi postúpili. Áno, z tej deviatky. Tak to bola frajerina. A nakoniec získali titul majstrov Európy. No. Ale bola to akože veľká frajerina. Chcel som len povedať, že nevyznám sa ani v športe, ani vo fyzike, ale ten náklon... kde on nemohol ísť z toho natiahnutia, čo v podstate len z polovice, musela byť taká šupa, lebo mal som pocit, že ten brankár švédsky len, že fakt, je to v bráne? No to ešte do brankára sa to odrazilo a do brány, to bola úplná šupa. Ja vám, chlapci, garantujem, keďže som vyrastal nedaleko v tesnom susedstve Švédska. To Švédska samozrejme takisto, na ostrove Rujana. Ale... tesnom susedstve dievčenského hádzanárskeho oddielu, tak poviem vám, že 15-ročná hádzanárka, keby ťa trafila do hlavy zo sedmičky, tak ideš dolu, jak po Tysonovej šupe. To sú také bomby. Ja som bol čiže mužská hádzaná, neviem si to predstaviť. Bol som v Michalovciach na zápase, že atmosféra živého zápasu, akože že nie prenosu, ale že zápasu, ale akože tie šupy, čo dostávali tie ženy, tie dievčatá, to len si videl
Lebo to bolo, že do hrdla, keď išla, vieš, no, vyskočiť. To bolo sumo. To no hovorí také. Sa, že hádzaná a vodné polo, že sú teda najtvrdšie športy. Ja nezabudnem, ako som sledoval na jednej športovej televízii, ktorá tak vznikla. Vodné polo, legendárne. Bol tam komentátor, ktorý nebol úplne akože doma. Hovorí, už len čakáme, kedy rozhodcovia skočia do bazéna, môžeme začať. To sa naozaj stalo. Áno, tak dnes to budú pískať z brevu. Áno. To je výborné, chlapci, ale tak čo? Nespomenieme, tak keď hovoríme o tvrdých športoch, hokej, slovenský, extraliga. A čo konkrétne? Čo sa deje? Opradný rý na vrchol, chlapci. Už len bod za Spiskou Novou Vsou. Tak tu, ten pád Spiske Novej Vsi som predpokladal, že to nemôžu vydržať, ale že tam sa dostane Poprad, to som zase nečakal. Dobré nákupy, to treba povedať. Plný košík šmakocín. Ja som zvedavý, že čo urobí výmena Kudelka Valtonen. Áno. V Michalovciach. Čiže ide naspäť Tomek? Tak vyzerá to tak. Len celkom nebol asi dôvod. Nebol. To tak nevidím. On sa aj tak tváril ten trenér, že je taký nahnevaný. No bola už aj asi aj petícia veci, akože to, ale... Dobre, ale tak ako bolo to také zvláštne, lebo vlastne odchádza po výhre na Lade Slovana. No. Hej, čo je veľmi zvláštne. A ten Slovan čo? On sa nedá dohromady. Ono to vyzerá tak, že to je úplne zle vyskladaný tým. Hej? Áno, tento ročník zrejme to tak nejak dovrzajú na tom 9. Ale nezabúdajte, vy aj z 9. miesta môžete vyhrať ten titul, takže pozor. Je to tá pravda. Liga je taká vyrovnaná, že tipnúť si, že teraz, kto bude majster, to je že si potešil ťahanie z klobúka, podľa mňa. No však aj to Humene bolo označované za fackovacieho panáka, ono nejaké tie výsledky už zozbieralo, takže samozrejme, zrejme vypadne, ale není tam, že 5 bodový, hej. Takže, áno. Tipnúť majstra bude tejto sezóne veľmi ťažká. Môže to byť naozaj ktokoľvek od Cez Bystricu, Zvolen, Košice, Poprad. Poprad to bude. No tak Poprad. A Poprad je, vieš čo, oni kúpili prekliatý, ja mám pocit. Takú posilu kúpili. No áno. Koho? Mňa. Marcel bol komunikovať klub a mne sa páči ten moment taký, že klub to urobil tak, ako sa to robí, že bude nová posila a tak ďalej a bolo strihnuté video. Kde ja som vlastne prišiel a hovorím, že ja som ďalšia posila, pretože vždy divák je tým šiestým hráčom na hlade a ak to tak je, tak je to fajn a nie si správne popračaná, ak nechodíš na hokej. Komunikácia. Celé cečko odpoveda. To už viem, aj ja som zažil. Ja. No a teraz si predstav, že bolo také video, také teaser a už bola debata, že fanúšikovia, že poznajú, že tie rukavice nosí že to, ten. Ale ja som mal poličané rukavice a tam odpinčil. Neviem, od niekoho som mal poličané rukavice a fanúšikovia už, že podľa rukavic to viem, to bude taká posila. A potom boli viacerí veľmi nasrdení, lebo sme ich oklamali vlastne. Hej. Áno. A nezjedli ten žart úplne, nezvládli to. Lebo boli strašne múdri, mali 200 príspevkov na mali Facebooku. Mali mať podcast ako my, kde by, kde by to ventilovali. Mne za človek povedal, že počúva tento podcast a povedal mi, ty toho debila, že sa nevyznáš v športe, len hráš, ne? Povedal ch***, ale... Jasné, že on sa vyznal, len robí zo seba ch***. To je zároveň pochvala, ale ďakujem, ale môže čo áno, Miláčik, povedz mi niečo, čo ma poteší a zarmúti zároveň. No, máš väčšieho ako tvoj brat. A zároveň nie, no on hrá zo seba. Ale dobre to hrá. To je, že pani povedzte v autobuse, pani povedzte svojom synovi, nech ma prestane napodobňovať. Jožko, nerob zo seba debila. No aké máme plány ešte? No to je asi všetko, no tých športov, no ja vravím, všetci do tábora na tie majstrovstvá. No, pionierský vedúci. Jakého tábora? Majstrovstvá. Sveta v cyklokrose budú. Tábor. Teraz cez víkend. Prosím treba tam pekne. Ísť. A pred stupňami víťazov bude vapka ešte. Nie, oteplí sa, fakt bude blato, bude pekne. Oteplí sa, blato, bude pekne. No, lebo to každý cyklokrosár vie, že blato je to najlepšie. No, tak áno, od toho Radka Šimunka, to si pamätáme, ten cyklokros, akože mal také... A že majú cyklokrosári, majú, či ako sa volajú, majú dobrý chrúm, lebo že majú vypieskované zuby. No, a oni majú také zvláštne čiapočky, veľmi, veľmi žartovné. Neviem, tento týždeň už asi nebudeme dávať žiadne tipy, ale snáď už budúci týždeň by
sme mohli prispieť nejakými zaujímavými tiketmi aj my, nie? Tak už budeme riešiť začiatok aj Nike ligy. Tešíme sa. Takže myslím si, že áno. Dobre, tak sa teším, že opäť takejto peknej zostave budeme o týždeň pri Fanúšikovi. Budeme sa tešiť. Ahojte. Ahojte. Zdar. Fanúšik. Športuj a tipuj s najlepšími.